Prečo nikdy nedokončíš to, čo začneš a ako to zmeniť. Poznáš ten pocit, kúpiš si nový diár, naplánuješ si tréningy, pripravíš si všetky veci na to, začneš, ideš a o 2 týždne nič. O 2 týždne prestaneš. A ak sa ti to deje opakovane, možno si myslíš, alebo si začneš myslieť, že ti chýba disciplína. Ja si to však nemyslím. Je tu niečo úplne iné a to si rozoberieme práve v tomto videu, takže sleduj ďalej. Ľudia väčšinou chcú zmeniť všetko naraz a to je veľmi častá chyba. To je chyba číslo 1. Chceš zmeniť všetko naraz. Chceš začať ráno vstávať o 5:00, chceš začať meditovať, dávať si ľadové sprchy, športovať, zdravo sa stravovať, čítať knihy a ďalšie veci. A tu vyhoríš, pretože mozog neznáša radikálne zmeny. Mozog má rád istotu a tu mu týmto absolútne nedopraješ. Tvoja nervová sústava takisto vyhorí a ty skončíš ešte aj znechutený. Takže ak chceš niečo zmeniť, nemeň všetko naraz, chod na to postupne, po malých krokoch a hlavne začni meniť jednu vec, na ktorú až časom pribalíš niečo ďalšie, keď už tá jedna vec bude súčasťou tvojho života. Druhá častá chyba je, že staviaš na motivácii. Áno, motivačných videí je dnes plný internet. Nový pondelok, nový mesiac, nový rok, nový začiatok. Problém nie je začať. Problém je vydržať, pretože motivácia nepríde vždy. A dôležité je, čo urobíš vo štvrtok večer, keď sa ti absolútne nebude chcieť. Ďalšia, tretia, veľmi častá chyba, taká jedna z tých najčastejších, ako aj tie dve predošlé, je, že sa začneš sám na seba hnevať alebo si niečo zlé hovoriť, ak zlyháš. Začneš brať možno nejaký zlý deň ako zlyhanie, doslova. Namiesto toho, aby si tie veci zjednodušil. Takže ak chceš vytrvať v tej zmene, tak ak vynecháš jeden deň, nič sa nedeje. Nastav si jednoduché pravidlo, nevynechám 2 dni po sebe. Takže ak si jeden deň vynechal, na druhý deň to urobíš, aj keby sa čo dialo, aj keď sa ti nechce. Ale keď už fakt sa ti nechce, tak si to na ten druhý deň aspoň zjednoduš. To znamená, nemusíš ísť cvičiť na hodinu, ale oblečieš si športové oblečenie a na 5 minút si ideš zacvičiť, zašportovať. A väčšinou pritom potom vytrváš aj tú tvoju vytúženú hodinu. A budeš sa cítiť výborne, že si to nevzdal. Takže dôležité je, že v tie dni, keď sa ti fakt nechce, alebo keď vynecháš jeden deň, nezačni sa vnútorne zožierať, pretože to ťa od toho odradí a niekedy si tým môžeš privodiť dokonca aj chorobu. Ale to už je na iné video, na inú tému, takže pokračujeme v tomto. Čo robia úspešní ľudia inak? Ľudia si myslia, že oni každý deň majú motiváciu, každý deň všetko urobia na 100%, všetko dokončia, čo začnú. Nie, aj tí ľudia sa cítia rovnako ako ty. Aj tí ľudia majú na hovno deň. Aj tí ľudia majú chvíle, keď sa im absolútne nechce. Ale čo majú iné ako ty, sú jednoduchšie pravidlá. Nie sú na seba takí prísni, ale dokážu vytrvať, dokážu vydržať, pretože v tie dni, keď fakt sa im nechce, tak si to zjednodušia a pokračujú ďalej, potom sa vrátia ešte vo väčšom fokuse a niekedy áno aj s tou väčšou a lepšou motiváciou. Mám na teba otázku, ktorú ti položím hneď o chvíľku, ale počúvaj, ak chceš podporu, 30-dňový podporný program Stop prokrastinácii, na ktorý nadväzuje ďalší 90-dňový program a potom ďalšie materiály. A už aj teraz sú tam materiály aj na stiahnutie, s ktorými vieš pracovať. Tak sa pridaj na moje herohero.co/Frederik Smikal, pretože tam ten 30-dňový program Stop prokrastinácii štartuje už čoskoro a už v týchto chvíľach tam nájdeš materiály aj na stiahnutie a hlavne toto nie sú a nebudú žiadne omáčky. Budú to konkrétne kroky, praktické kroky, na pár minút denne a hlavne každý jeden deň tam budeš mať materiál na stiahnutie, s ktorým vieš pracovať, takže určite sa tam pridaj, pôjdeme do konkrétnej akcie, uvidíš všetko, podporujúca komunita a podpora odo mňa, ďalšie a ďalšie bonusy, takže určite choď tam herohero.co/Frederik Smikal, link aj v popise tohto videa. No a ak chceš, aby ti takéto videá vyskakovali aj naďalej, tak daj subscribe, daj follow na tento YouTubeový profil. Prípadne zazdieľaj toto video, komentuj ho. A prečo ho máš komentovať? Pretože ti dám otázku. Aký jeden návyk je taký,
čo si chceš vybudovať teraz ako prvý, na čom chceš začať pracovať, na čom si možno už opakovane pracoval, ale nikdy si to nedokončil. Čo je ten jeden návyk, ktorý chceš zmeniť? Napíš to do komentára a možno aj o tom urobím jedno z ďalších videí. A v tých sa na teba budem tešiť opäť už čoskoro.